Reláciu Bezbúdovci vám prináša Zvieracia klinika Pašek. Bezbúdovcov vám prináša Inštitút manažmentu Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Sú tu bezbúdovci, s nimi krásni psi. Príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Vám všetkým pekný deň, tentokrát už pri júnových bezbúdovcoch. Vítajte u nás v Trnavskom útulku. Našim júnovým hosťom je Jozefína, a teda hlavne jej majiteľ, farmár Martin Bagár. Vítajú nás, ahoj. Ahojte, tešíme sa. Ako sa so slečnou máte? My sa máme veľmi dobre, lebo dneska je jedna krásny deň a hlavne som aj Jozefíne hovoril, že ideme pozrieť kamarátov psíkov, bezbúdovcov, a že aby si vážila to, že ona je búdovec. A tešila sa, keď si jej povedal, že ideš na výlet do Trnavského útulku? Áno, pozerala takými veľkými chápavými očami na mňa. Tak si s nami pozrite júnových bezbúdovcov. Gucci je prosto smoliar. Bol adoptovaný ako šteniatko, ale v rodine sa mu nevenovali a tak stále utekal. Žil prakticky na ulici a keď ho ľudia chceli vrátiť novým majiteľom, Gucci bol o pár dní zase vonku. Dostal sa do útulku, mal záujemcu, ale nakoniec pre zdravotné dôvody v rodine zostal Gucci zas neadoptovaný. Je to milý a prítulný psík, ale k chlapom má prirodzený rešpekt. Má radšej ženy, ale určite si bude vedieť nájsť k nemu cestu aj pán domu. Gucci má asi 2 roky, vie byť maznák, ale vie ohlásiť aj návštevu. Znášanlivosť so psíkmi nie je vyskúšaná, ale fenky mu problém nerobia. Uprednostňuje kamošky menšieho vzrastu, pri nich sa cíti istejšie. Hygienické návyky zvláda, nie je bordelár a dá určite prednosť ubytovaniu s celoročným prístupom dovnútra. Bezbúdovec je aj Gucci. Tomík bol adoptovaný ako mladý bezproblémový psík pred 6 rokmi. Pri kontrole bolo všetko v poriadku a počas rokov nebol hlásený žiadny problém. Po 6 rokoch však jedného dňa prišiel syn majiteľa do útulku aj s Tomíkom, aby ho vrátil. Rodičia ho vraj už nechcú a on odchádza na štúdia. Psík, ktorý prežil väčšinu života na dvore, zrazu musel do koterca. Spočiatku veľmi plakal. Aký k nemu mala asi rodina vzťah, keď ho len tak bez výčitiek vrátili? Tomík nebol počas celej adopcie ani raz očkovaný. Žil v rodine, ale nemilovaný a osamelý. Teraz je opäť v útulku medzi ľuďmi, ktorí sa mu venujú a hlavne chcú mu nájsť konečne rodinu, ktorá ho nesklame. Nájde si aj Tomík svoj bezpečný a zodpovedný domov, možno práve prostredníctvom bezbúdovcov. Hosťom júnových bezbúdovcov je farmár Martin Bagár, a čo je teda zaujímavé, že on je nielen televízny farmár, ale skutočný farmár, ak ho poznáte, tak to veľmi dobre viete. Kým sa porozprávame o farme, tak si predstavme túto slečnu, tvoju Jozefínu. Tak toto je Jozefína Trnavská celým menom. Je to vlastne moja parťačka, ktorá so mnou chodí absolútne všade, aj včetne záchoda a sprchy. Má inak aj vlastný Instagram, koho by to zaujímalo, Jozefína Trnavská, pod tým menom ju tam nájdu. No a koľko má ona rokov, aký je typ, čo všetko rada robí? Je to úplne krásna ukážka rodeského ridgebacka, takzvaného hnedopiského, a má veľmi ideálne proporcie. A vek má teraz 1 rok aj 2 mesiace, čiže je to ešte mentálne štenia, aj keď teličko už nám narástlo. No a je mimoriadne dobrú povahu, som veľmi spokojný s ňou, lebo mal som 4, toto je môj 4. ridgeback, 4. fena, takže viem si to porovnať. A je skutočne akože veľmi dobrý psík povahovo. Ona ťa aj krásne poslucha, videli sme to tu, kde si ju odložil, tam zostala. Cvičíš ju sám, alebo máš na to lidi? Nie, cvičím si ju sám. Ja dokonca tvrdím, keď ľudia hovoria, že chceme ísť so psíkom na cvičák. Nie, vy tam idete so sebou. Hej, akože vás ten kinológ naučí, ako sa máte správať ku svojmu psovi. Takže cvičím si sám, áno. No, ty si farmár. Ona má teda akých všetkých kamarátov u teba doma? Najradšej sa hrá s husami. Občas máme letecké dni. Ako ubližiť im neubliží, ale to ja ju troška aj krotím, ale
husy má rada na hranie. Husatka včera pásla a to zvládla úplne excelentne, nič im neurobila. Pomedzi popodňu behali kade tade, zopkali jej do rypáčiku, takže úplne perfektne to zvládla. Potom veľmi dobre reaguje, že keď uteče nejaké zviera, sa odčlení zo stáda alebo vyjde z ohrady, tak Joska hlási a pomáha mi zaháňať kravy do dojárne. Úplne, že už to pochopila. Ako si sa dostal od skutočného farmárčenia k tomu televíznemu, lebo my ťa poznáme z televízie ako farmára? No našli si ma filmári, keď točili jednotku Farmu, potrebovali niečo pomôcť, ohľadne označovanie zviera, tak som im pomohol. A keď išli robiť dvojku, tak ma oslovili, že či by som nechceli zrobiť hospodára, tak som sa zúčastnil castingu a vtedy si ma pán režisér vybral. A tvoje plány na farme, kam to chceš potiahnuť, koľko chceš mať tých zvierat, alebo ako ich chceš ešte rozšíriť o možno iné druhy? Každý farmár v zásade na svete je limitovaný svojou pôdou, ktorú má k dispozícii, ale ja som si povedal, že môj cieľ, ten chovateľský, je 10 kráv matiek, k tomu vždy prináležia nejaké teliatka, hej, čiže by sa to malo priemerne hýbať niekde okolo tých 15 kusov a to mi stačí. Ja si myslím, že to je dostatočné množstvo na to, aby som sa ja s nejakým tým jedným pomocníkom uživili. Hej. Pre mňa je to zdroj obživy, takže ja potrebujem produkovať a tie kravičky mi to vedia zabezpečiť. Ty máš aj svoj YouTube-ový kanál, kde môžeme vidieť aj tvoju farmu, aj teba v akcii. O tom sa ešte rozprávať budeme. Teraz si pozrieme ďalšie psy, ktoré sú tu u nás v Trnavskom útulku. Dorka bola odobratá z nevhodných podmienok. Do útulku prišla so zlomenou labkou a vyšetrenie na veteríne potvrdilo nutnosť operácie. Dorka bola bojazlivá, nechcela sa dať ani pohľadkať, ale operáciu zvládla veľmi dobre. Pochopila, že v útulku jej chcú pomôcť. Operácia bola komplikovaná jej malým zrastom, preto bolo nutné na miesto platničky nasadiť vonkajší fixátor. Mesiac bude Dorka pobehovať so železným čudom a s golierom. Dorke prestali vadiť ľudia, je milá a prítulná, hoci k novým ľuďom sa správa odmeranejšie. Dorka chytila za srdce veľa ľudí, ktorí jej poslali peniaze a tie ešte zostali aj na jej budúcu sterilizáciu. Pri vybratí fixátora bude teda Dorka sterilizovaná a potom bude hľadať tú najlepšiu rodinu. Toto je ona, Dorka. Romina bola tiež odobratá od majiteľa Dorky pre nevyhovujúce podmienky. Pravdepodobne je to jej sestra. Rominka nemala problém so zlomeninou, ale tiež prišla do útulku s problémom. Bola vo vysokom štádiu gravidity. Doktor už neodporúčal sterilizáciu. Teraz je Rominka v dočaske, kam odišla porodiť. Keď budú šteniatka samostatné, vrátia sa do útulku spolu s maminou, aby podstúpili veterinárne vyšetrenia a očkovania. Rominka bude samozrejme sterilizovaná a bude si hľadať nový domov. Je to ale fenka, ktorá potrebuje citlivý a hlavne skúsený prístup, pretože je tiež bojazlivá. Pobyt v dočaske a v útulku ju ale možno úplne zmení a všetko bude inak. Toto je Romina. Vítam všetkých televíznych divákov. V dnešnej časti Bez budovcov si predstavíme ďalšie plemeno psíka, a to írskeho setra. Írsky setter, jeho anglický názov, teda Irish setter, nemecký dokonca špecifikuje, čiže írsky červený setter, pochádza z britských ostrovov, a teda z Írska, kde sa toto plemeno udomestikovalo a potom vlastne vyšlachtil do tejto pôvodnej podoby. Írsky setter zo začiatku nebol typický pre túto krásnu mahagón, novú červenú, takú gaštanovú farbu, ale tieto psy boli dvojfarebné, buď bielo-červené, alebo s rôznymi hnedými flakmi, a potom sa chovateľia zamerali naozaj na túto krásnu červenú farbu, ktorá bola veľmi atraktívna. Írsky setter patrí do 7. skupiny Medzinárodnej kinologickej federácie, čo je skupina stavačov. Práve jeho názov, z toho je odvotený, setter po anglicky znamená stavací pes. Je to teda polovnícky pes, využívaný na polovkách. Ich úloha je zaostriť hlavne teda pernatú zver a vystavať ju, čiže sa postaviť s nosom smerujúcim k tej zveri, ktorá bude ulovená polovníkom, a zdvihnúť prednú nohu, a on značí smer, kde sa to zviera nachádza, a musí zostať v kľude, čiže nie sa rozbehnúť za to zverou, ale len polovníkovi ukázať, kde sa zver nachádza. A preto boli vlastne setre vyšľachtené. Je to veľmi zdravé plemeno psov, nejaké problémy s očami by mohli tam byť, keď majú trošku tie
viečka padnuté, ale inak a ďalšia vec, na ktorú treba dbať, sú uši. Hej, tým, že je to plemeno, ktoré má tak nižšie nasadené ucho, ktoré je padavé, tak hlavne v letných mesiacoch môže tam byť tendencia, že by sa tie uši mohli nejak zaparovať, že treba ich častejšie kontrolovať, hej, a čistiť v prípade, že máte takéhoto psa, ale to treba na to myslieť pri všetkých psov, ktoré majú takéto ťažšie, zvislé a padajúce uši, takže to kontrolovať, ale inak si myslím, že zo zdravotného hľadiska je setter inak bezproblémový pes. Určite nájde využitie u teda aktívnejšieho majiteľa, nejakého športovca, ktorého si ho zobere na rôzne túry, alebo na bicykel s ním bude chodiť, lebo naozaj je to veľmi energetický pes. Hovorí sa, že je taký teda, že svojský nie je moc ako priateľský k cudzím ľuďom, ale práve naopak aj voči svojim majiteľom je setter veľmi naviazaný. Dokonca takto, aj keď chodia k nám majiteľia, tak tie setre naozaj na nich lípnú a sú doslova, sledujú toho svojho majiteľa, aj keď sú tu na veteríne. Aj voči psom sú veľmi priateľskí, sú priateľskí k deťom, čiže sú to psi, ktorí naozaj v parku sa budú hrať a naháňať s inými psami, čiže vôbec nie sú konfliktné alebo nejak agresívne. Toto plemeno je cvičiteľné, čiže naozaj sú veľmi inteligentní, ale treba trošku na nich trpezlivosť, je, čiže je to pre takých možno skúsenejších kinológov v tom zmysle, že naozaj tomu výcviku treba venovať možno trošku viac trpezlivosti a hlavne byť na tých psov jemnejší, lebo sú naozaj veľmi citliví práve na toho majiteľa a to zaobchádzanie, čiže nie je to pes, ktorý by mohol ísť na nejaký tvrdý, hej, výcvik ako pre nejaké služobné pracovné psy, čiže naozaj na to treba mysleť, že tá jeho povaha je veľmi priateľská, milá, trpel by s nejakým takým silnejším zaobchádzaním. Miluje deti, takže ideálny pes naozaj do rodiny s deťmi, takže ak máte dom, záhradu, tak myslím si, že írsky setter je dobrá voľba, asi taká energetická rodina. Lucky je psík privezený mestskou políciou. Pri kontrole čipu žiaľ zostala čítačka bez pípnutia a to znamenalo, že nájsť majiteľa, ktorému sa stratil, nebude vôbec jednoduché. Psík bol odfotený a uverejnený na Facebooku. Vždy je nádej, že ho uvidí majiteľ alebo niekto, kto ho spozná. Lucky, úplne bezproblémový psík, sa uložil v koterci a po troche plaču unavený zaspal. Ak psík nemá čip, je predpoklad, že nie je ani očkovaný. Lucky bol medzi tým odblšený a odčervený a majiteľ stále nič. Po dvoch dňoch sa ozval, vraj psík má 9 rokov a jednoducho utiekol. Nie je čipovaný, lebo vraj Lucky neznáša injekcie. Psík sa ale v útulku bez problémov zaočkoval a začipoval a bol vrátený majiteľovi po uhradení nákladov. Ak by bol začipovaný, nemusel v útulku stráviť ani jednu noc. Majiteľovi, ktorý nemá začipovaného psa, navyše hrozí vysoká pokuta, ale hlavne čip je pre psíka rýchla návratka domov. Čipovanie psov má zmysel. Teddy je tretí z trojice z toho istého domu, odobratý z nevhodných podmienok. Teddy je ale najmenej problémový, stačí mu pár chvíľ, aby sa zoznámil a začal veriť, že sa mu nič zlé nestane. Psík má asi 7 mesiacov a v útulku ho čaká očkovanie, čipovanie a po krátkej socializácii si bude hľadať domov. Je to vlastne ešte šteniatko, ktoré rado ničí, kúše a takto sa zabáva. Hygienické návyky ešte nemá úplne zvládnuté, ale veľmi sa snaží. Je veľkou oporou jeho sestre Pole, je až dojemné, ako ju chráni, ale ak ide o pamlsok, je prosto rýchlejší. Teddy je kríženec jazvečíka a po zlom štarte do života hľadá už len to najlepšie. Toto je on, Teddy. Paula je pravdepodobne Teddyho sestra, i keď polovičná. Na Paule sa jej doterajší život podpísal najviac. Má asi 7 mesiacov, nie je socializovaná, poznala iba psov vo svorke. Ľudí sa bojí, ale je to šteniatko, ktoré určite po pár dňoch v útulku príde na to, že ľudia jej neublížia. Možno ich mal majiteľ rád, určite im neubližoval, ale pravdou je, že sa o nich nedokázal postarať. Zatiaľ ju chráni jej brat Teddy, ktorému veľmi dôveruje a ide len tam, kam on. Spia spolu v jednej búde, ale keď je čas na vylomeniny, ako je napríklad trhanie matraca, dokáže aj sama poupratovať koterec. Paula musí prejsť ešte dlhú cestu, ale na konci ju určite bude čakať milujúca rodina, ktorú sa jej podarí nájsť, možno aj vďaka bezbúdovcom.
Jozefínka má za sebou výlet u nás v Trnavskom útulku. Čo myslíš, ako sa jej páčilo? No, to keď si pozerali, ako ona ňuchá, ona má perfektný nos, tak to vyslovene, ak čítaš inzeráty, vieš, zahlbene, tak prečítala všetky inzeráty, ktoré tu sú. Martin, my sme veľmi radi, že si prišiel, ale kde ťa môžeme vidieť okrem Bezbúdovcov a Trnavského útulku? No, tak asi najšikovnejšie je na mojom YouTube kanále www.youtube.com/hospodarmartin, kde vlastne sa snažím už od konca minulého roka ukazovať každý týždeň, že čo sa udialo nové na mojej farme. Lebo na farme sa furt niečo deje, furt je to niečo iné, takže ja sa snažím vždy z toho spraviť nejaké také pekné, smiešné video, aby to tých ľudí aj bavilo, ale zároveň, aby sa aj niečo naučili, takže také edukatívno-humorné videjko. A okrem toho teba aj Jozefinku nájdeme na Instagrame, tak sa veľmi tešíme a prajeme ti, aby sa ti darilo, aby ti išla karta, aby všetky zvieratka boli u teba zdravé a spokojné. Ďakujem veľmi pekne. To sme radi a hlavne nech sa darí aj týmto psíkom nájsť svoje nové rodiny a veľmi vám v tom držím palce. Farmár Martin Bagár, s vami sa vidíme v júli, dovtedy ahoj. Sú to bezbúdovci, sú to krásni psi, príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Bezbúdovcov vám prináša Inštitút manažmentu Univerzity Svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla zvieracia klinika Pašek.